ďalší krásny deň v... Maritime Bay, hromada odpadu v Equestrii? Čo? Množstvo návštevníkov spôsobuje chaos. Veríte tomu? Ako keby mal Maritime Bay problém s odpadom. Robíš si srandu? Je to na celom Kopitoku. A nejde len o odpadky. Dostávam veľa sťažností aj o tom, aké rušné je Maritime Bay. Väčšinou sú odpouzy, ale aj tak. Jednorožce sú príliš nadšené výhľadmi. Krídla Pegasov robia veľký vánok. Jednorožce smrdia. A ďalšia vec. Hej! Oh, poník balónik. Tie nové poníky vždy urobia veci horšie, ako naozaj sú. Určite je to len veľa kriku pre nič. Vidíš? Všetko je... Wow, fajn! Hej! To si robíš srandu! Selfie tyče, kúp si selfie ty! Megafóny, kúp si megafón! Dobre, asi máme problém. Poníky, mali ste pravdu, z Maritime Bay je smetisko! Skutočné smetisko je oveľa čistejšie. No, ja nebudem vysedávať a sledovať, ako sa naše mesto mení na úplnú katastrofu. Je čas vyniesť smeti. No, ale smeti som vyniesla dnes ráno. Nie, doslova easy. Á, to dáva väčší zmysel. Počúvajte ma, tým. Ak chceme spolu žiť, budeme musieť spolupracovať. Vyčistite každý kút, pozametajte každý chodník, umyte každú umývateľnú plochu. Zip, vystopuj tých chuligánov. Izzy, ty máš dekorácie. Hitch, vyrieš problém s rikšami. Pip, selfie tyče. Zvieratka, vy len ostaňte rozkošné. Dobre, Maritime Bay, je čas trblietať sa a žiariť. Toto je fakt nechutné. Kto takto žije? Hú, to je lepšie. Tak to si robíte srandu. OK, už to skoro mám. Ešte trochu sem. A... Potrebujem pomoc! Hej, spomal kamoš! Hej, to je rozkaz, rozkaz! Vidíš, je to úplne ľahké. Takto. Nie. Opatrne, opatrne! Nie je to dobré, Sunny. Potrebujeme pomoc. Všade je toľko odpadu, to mesto za chvíľu vybuchne. Čo? Čo to je? Videli sme Pipine video. Dosť inšpirujúce veci. Musíme pomôcť s upratovaním. Ak chceme spolu žiť, musíme spolupracovať. Áno, áno, pamätám si ten prejav. Tak dobre, Izzy, prines týmto kamoškám nejaké tímové čapice. Upratujme, ako keby nebolo zajtrajška! Nebolo zajtrajška! Milé poníky, dnes je úžasný deň. Útorok? Áno, ďakujem, Tuc. Ale je to aj deň, kedy sme dokázali, že každý druh poníka môže žiť v jednote. Ak si z času na čas upraceme. Takže vám predstavujem úplne nový každoročný karneval upratovania. Špeciálny deň na čistenie Maritime Bay od hlavy po kopyto. Všetko pod dohľadom nášho týmu.
Ja som mal rád upratovanie aj predtým, než bolo cool.